Takže čaute všetci, vás vítam u nového videa. Je to teda moje prvé video a zároveň dlhé. Je to naozaj super. Vidno, že mám rada s kryšíkov. Akože ľudia, kto by prosím vás toto mal v izbe na zemi? Akože miliarda vankušov, milión kníh na zemi a milión squishikov. Čo to je? OK. No a dneska to bude taký môj večerný vlog. Toto takto chillujem, takto tu spím, toto takto, ukážte, ja vám to ukážem, aké je to byť v mojej tvári, keď večer ležím. Takto si tu chillujem. Budeš to dlho robiť? Takže tak. No a chuť sa ti hrabe. Dneska si ukážeme, prosím vás pekne, túto krásnu poličku, v ktorej mám knihy. Túto knižku som už celú dočítala. Veľmi ma bavila a mám takú aj dvojku, to je zloduška a mám aj zlodušku 2. Mám v taške a nechce sa mi pre ňu teraz ísť. Ďalej tu mám, nech už mám 10, potom toto srnka, nejaký jednorožec, potom Grázlik Gabo, že vraj sú to výborné knihy a vtipné. Toto je tu čo? To je taká kaviareň, to som dostala na Ježiška. Toto je taký Rizleo. Tu je také čarodejnice, to mám aj sesternice, aj toho Grázlika Gaba. Aj toto mám od sesternice, to sú nejaké upírky sestry. A potom tu mám psie záchranárky, potom Klára a Mátovie, to dobre čítam, lebo je to dole hlavou. A potom kolofón a 3 kocky droždia, takže toto. A tuto mám uložené najkrajšie knihy a najlepšie, ktoré sú proste dobré. A tuto mám takéto knižky. A tak. Takže dúfam, že sa vám tento kratučký vlog ľúbil. Dajte like, odber a čau!